Neodišla by som do mesta. Nie na dedine lepšie, páči sa mi. Ja tu od maľučka. Pekné je to, že vás ráno zobudzajú kravské zvonce cez leto a v zime, že vás uspáva padajúci sneh, možno asi? Či? Dobre sa mi tu žije, lebo tu je čistá príroda, nejazdí tu toľko aut ako v meste. Ľudzie, dobrze mnie słuchajcie, co wam teraz powiem, zaprawdę mi dacie. Słuchajcie wy starsze, ale i wy młode, jak żyli wasze dziaduszowie i pradziaduszowie. W Lackowie się da kiedy we wielkim kosyki robili, a chodzili aż od Bardejowa chłopi, a te kosyki skupowali i po świecie sprzedawali. Zadawki dawali, lem robte, a robte, tak ludzie pytali. Po wieczorach w Rzymie ludzie się schodzili do kądzielnej izby, kosyki robili. Lacková pozostáva z dvoch častí. Vyšný koniec sa volá Šváby, tak neoficiálne pre naše pomenovanie, a nižný koniec Lackova. Šváby dostali pomenovanie od obyvateľov, ktorí prišli asi zo Švábska, no tak podľa toho usudzujeme. A Lacková to bol pán, ktorý mal tu celý chotár, Lacko sa volal, no a pozostatok po ňom zostalo Lackova. Toto boli ľudia, ktorí na ňo pracovali tu. Lenočka, musíme si nazbierať prútiky, aby sme mohli robiť koši. Vidíš, aké tu je ono prostredie. Musíme si robiť nejaký terén, lebo teraz je tu pokrýva, ale to nevadí, lebo keď chceme niečo robiť, musíme niečo aj darovať tej prírode. Takto, no také väčšie musíme nazbierať, vieš? Tak. Náš kraj je chudobný, samozrejme, čo sa týka poľnohospodárstva. A väčšinou ľudí sa zaoberalo poľnohospodárstvom, tak aby sa uživili. A boli to početné rodiny, neboli, že mali dvoje deti, ale bolo aj 9, aj 10 detí tu. Tak aby to sa uživilo, tak okrem tej základnej, takej poľnohospodárskej výroby si privyrábali tým, že robili košíky. V každom jednom dome sa plietli košíky. Od malička sa deti učili tomuto remeslu. Robil každý. Tu v Lackovej je, hovorím, jediná dedina, ktorá na Slovensku bola, že sa všetci robili. Či bol dobrý košikár, menej dobrý, ale každý robil košiky. V súčasnej dobe táto tradícia pomaly odchádza s ľuďmi, ktoré sa aj venovali. Títo starnú a preto je našou snahou podržať túto tradíciu a preniesť na ďalšie generácie. Teraz sme vytriedili prúty, kratšie, dlhšie, takto. No a teraz treba sa zbaviť tých listov. Pozri, to tak sa robí. Vidíš, zoberieš za kratší koniec a takto tu. Musíme, hej? No, skús. Zober. Tak. Ja viem takú fintu, že z takého pruta zeleného môžeme urobiť biely. A ako to budeme robiť? Naši prarodičia si vymysleli takýto jednoduchý nástroj. Vidíš?
a šup. A už je bielý. No tu, pozri, tu máš, skúsi. Tu si zober taký prútik. Momentálne v našej obci žije približne 170 obyvateľov. Obec je bohužiaľ prestará a preto sa snažíme aj podporovať tú mládež k tomu, aby sa nám po odchode na štúdium vracali späť do rodinu a do našej obce a takto ju rozvíjali ďalej. Som rada, mám tu syna, že aspoň jeden syn je tu. V meste tí ľudia sú viacej odkazaní na také tie štátne podpory. Na dedine je to aj zdravšie, aj jednoduchšie. Sú tu dobrí ľudia a je to tu ako keby všetci boli jedna veľká rodina. Tá myšlienka vo mne skresla tak nejak spontánne, že som mal pocit, že potrebujeme o sebe niečo vykričať do sveta, do nášho okolia. Tak sme sa pokúsili najprv takým doslova detským spôsobom, sme si vytvorili taký mini festiválik, volá sa to Lackovský košík. Pridali sa k tomu ľudia, čo bolo nevyhnutné na to, aby to bolo úspešné. V podstate každá jedna domácnosť v našej obci sa k tomu pridala nejakým dielom, či už babky napiekli nejaký koláčik, ženy, muži zaspievali v súbore, stretávali sa, nacvičovali to. Prerastlo to do 5. ročníka nádherné akcie, ktoré ste sa mohli zúčastniť. A mňa teší, že aj takto predávame tú našu kultúru, tú naše mäkké srdce ľuďom okolo nás. Cieľom je ulúpať čo najrýchlejšie 3 prútiky. Rysuje sa nám víťaz. Ale vieš co, ja im pogadam toto, co mnie napadnie, a co wiem. Ale toto im pogadam. No, tak mnie słuchajcie, cudze. Czekaj. Pan farar, keď będziecie tu siedzieć, všetko zapomnę. Ako nás povedie, naviac si nepamätá. Musíme mať také palice, aby sme si urobili dno. Víš, také paličky, a podľa toho, jaký veľký košík, tak také palice, jaký silný, si narobíš. Tu, potom si to napíchneš s nožikom, takto tu, nadvínieš a naložíš. Tu jeden. Musia byť aspoň 6, že by to dno bolo také pevné. Zoberieš si 2 prútiky a teraz tu si medzi tie paličky založíš a otočíš dookola takto, že budeme mať spolu. Takto tu prst, toto tu, podržíš. Teraz zoberieš druhý, ale opačnú stranu ideme naopak. Tam sme išli predtým tam, teraz pôjdeme na tú stranu. Takto. Najťažšie bolo zo začiatku presvedčiť ako našich obyvateľov. Goráli majú také tvrdé duše, vedú taký ťažší život, sú skúšaní, sami sa o seba musia starať, tak je trošku ťažšie sa dostať tak ku srdiečku, ale ja dúfam, že sa mi to trošku podarilo. Musí mať na to človek talent? Talent ani nie, ale musí byť trpezlivý. Pritom sa rozvíjajú všetky vlastnosti. Estetika, musí byť zachovať tvar. Musí z fyziky, musí si vedieť vybrať pruty, aby boli rovnaké hrúbky, rovnaké dĺžky a tak ďalej. Veľa vecí hovoríme. Celá osobnosť sa rozvíja pritom. V súčasnej dobe táto tradícia pomaly odchádza s ľuďmi, ktoré sa aj venovali. Títo starnú a preto je našou snahou
podržať túto tradíciu a preniesť ju na ďalšie generácie. Snažíme sa nielen vytvorením expozície košikárstva, ktorú sme vytvorili v našej obci, ale takisto pripravujeme pre deti kurzy a workshopy košikárstva, kde sa deti učia tradičnú techniku košikárstva od zberu prútov, cez ich varenie, prípravu až po samotné pletenie košíkov. Zatiaľ sa nám darí a tešíme sa z toho, že táto tradícia má nasledovateľov. Páči sa mi tu, že tu máme lúku, kvety, motýle, nový kostol. Je tu ticho a ako povedali aj deti, že je tu taká rodinná atmosféra, že ľudia jedni druhým pomáhajú a snažia sa dobre vychádzať. Môžem sa naučiť robiť košíky. Chcem našu dedinku vidieť o 10 rokov v takom stave, že si zachová to, čo máme. Je to jedinečné, to košikárstvo, ten kľud a pokoj. Chcem ju vidieť tak, že sa nám tu vrátia mladí ľudia a dedinka sa rozšíri. Nechceme tu mať žiadne veľkomesto, ale chceme mať dedinku, ktorá bude životaschopná, že sa dokážeme postarať o seba navzájom. Viem si predstaviť, že takto za 10 rokov tu budem sedieť s mojou dcérou, s jej vnúčikom, ten tu bude mať v ruke košíček a spoločne na tejto lúčke budeme sedieť v kresle, ktoré vyrobím ja, s košičkom, ktorý bude mať v rukách môj vnúčik. V pozadí za mnou bude dedinka so 4 dommi, navyše ako je dnes, a budú tam žiť spokojní mladí ľudia. Teraz še Vlackovie uz málo koseky robio. Staré pomarli, mlode študujú, ale už ani krajňáci nehodzú. Bo odkedy Európska únia, ľudia len od Rusov i od Poľakov koseky kupujú.